Takže už keď sa vieme odmerať podľa základných mier, vieme si prispôsobiť strih na to, aby nám ten strih dokonale sedel. Vieme si ten strih nakresliť na papier. Položíme si teda strih na látku. Na látku sa nám ukladá strih tak, že teraz keď ju dáme takto, že je v celku tá látka ešte, tak vlastne stredná línia vlastne nohavíc, keď si ten strih takto zohneme, ja vám to ukážem, že ten strih sa nám pekne ako keby v polovičke zohne, tak toto je vlastne, ako keby sme šili nohavice na puky, toto je ten náš pomyselný puk. Je, že je vlastne v strede nohavíc. A strih ukladáme na látku tak, že ten náš puk musí byť rovnako vzdialený od okraja látky. Takže si vypočítame, tu je stred puku, vypočítame si, koľko máme od okraja. V tomto prípade je to 22 cm, takže všade ten stred musí byť od okraja 22 cm až hore. Od okraja stred nohavice 22 cm. Toto je zadný diel. Hej, ja už tu mám jednu stranu odstrihnutú, ale takisto urobíme aj predný diel. Že takisto je to stred nohavíc, to je vlastne ten pomyselný puk, a v tomto prípade je v strede 57 cm. Takže aj tu ideme 57 cm po celej dĺžke strihu, 57 cm. Musíme si samozrejme nehať dostatočné miesto na to, že budeme k strihu pridávať záložku na švík. Pri tomto strihu vlastne môžeme prednú časť na zip schovať, pretože vystrihneme krásne rovný predný diel bez zipsovej záložky, pretože zips budeme vkladať do bočnej časti. Takisto ja si tento strih musím prispôsobiť, pretože to nešijem pre seba, ale šijem to pre zákazničku, na dĺžku nohavíc. Akú potrebujeme dĺžku nohavíc, meriame si to od vrchnej časti, to znamená, ako sme si merali svoju postavu, od vrchnej časti až po zem. Takže v tomto prípade ja potrebujem niekoľko centimetrov pridať, takisto si pridávate vy, koľko potrebujete pridať ku sebe. Tieto nohavice budú bez puku, ale budú s odčevkom aj v prednom, aj v zadnom dieli. Takže ten odčevok si vlastne semka krásne vyznačíme. To som vás už naučila na strihu. Môžeme vystrihnúť. Všade nezabúdame pridať si centimetrik na záložku. Alebo až centimetrik a pol. Takže poďme vystrihnúť. Nezabudneme si preznačiť odševok. Môžeme si to zaznačiť špendlíkami. Ukážem vám to aj zbližšia. Takto si to zaznačíme špendlíčkami, ten odčevok, kde má vrch, teda hrot, a v pásovej časti je to na 2 cm. Centimeter a pol až 2, záleží podľa toho, koľko ste si prinechali. No a tu, od zadnej strany, takisto si preznačíme ten odševok, kde ho máme, aby bol na rovnakých miestach.
lebo už máme jeden predný diel, samozrejme látka je dvojmo a zrkadlovo vystrihnutý máme druhý predný diel. Takto isto si vystrihneme zadný diel a preznačíme si odševok.